Ahojte diváci, vítam vás pri dnešnom videu. V dnešnom videu budeme hovoriť o renovácii okien, eurookien, drevených okien a možno aj plastových okien. Preto som si tu dneska prizvala aj Tona, ktorý je odborníkom v tejto oblasti. Pracuje pre renovovanú značku Adler, ktorá sa zaoberá distribúciou, výrobou a technickou podporou. Ahoj Tono, vítame ťa tu. Ďakujem pekne, ahoj. A za nás iFarby som tu Alžbeta Mášová. iFarby sú internetoví špecialisti na farby, ktorí majú viacej ako 30-ročné skúsenosti a poskytujeme aj odborné poradenstvo. Dnešnou témou bude starostlivosť o okna. Takže Tono, objasníš nám, ako zrenovovať také staré okno a čo je vlastne problém pri kúpe nového okna? Najväčší problém asi, ktorý ľudia robia najčastejšie, že keď si kúpia nové drevené alebo eurookná drevené, tak ich nedostatočne udržujú alebo vôbec ich neudržujú. Skúsenosť je taká, že za tie okná zaplatia ako nové veľa peňazí. V svojej spojitosti za niektoré okná zaplatíte 15-20 tisíc eur a dlhodobo sa o ne nestaráte. Kúpite si osobný automobil v hodnote, dajme tomu 15 tisíc eur a o to sa staráte každý týždeň. Umývate, vysávate, staráte sa o to auto. Ale ak prídeme na okná, tak na tie okná väčšinu ľudia toľko nedbajú a nestarajú sa o ne. Toto je si myslím, že jeden z najväčších problémov, s ktorými sa potýkame, s ktorými stretávame. A potom vznikajú problémy s tými oknami toho typu, že z exteriérovej časti tá povrchová úprava odchádza. Či už je to vplyvom počasia alebo degradovania. A tým, že to okno neudržujem, tak nastáva obdobie, kedy to okno musíš buď zrenovovať, alebo následne vymeniť zase za nové okna. Aký je teda správny postup, keď chceme zrenovovať takéto staré okno? Postup sa skladá z niekoľkých krokov. V prvom rade potrebuješ k tomu niektoré výrobky, ktoré sú na tú renováciu potrebné, ako je príklad odstraňovať starých náterov, čo je príklad Abweiser Express. Potrebuješ k tomu škrabku na okno, ktorým tú starú lazúru alebo farbu stiahneš a dáš dole. Potrebuješ nejaký brusný papier, niekde okolo zrnitosti 150 až 180. Následne potrebuješ enfeter, čo je odmasťovač, čistič. Potrebuješ renovačný základ, Pulex Renovieren Grund. A posledná časť, ktorú tam potrebuješ, je Pulex Top Lazur, ktorá je vlastne vrchná lazúra, ktorú použijeme ako finálnu vrstvu na tú povrchovú renovačnú úpravu. A aký je teda správny postup, keď chceme zrenovovať úplne staré okno? Správny postup je asi taký, že pokiaľ už naozaj ideme robiť tú renováciu, tak okno si treba vyčistiť. V prvom rade by som ho jemne nabrúsil a naniesol by som na to prípravok Abweiser Express, čo je odstraňovač starých náterov, ktorý veľmi dobre pôsobí na tieto typy lazúr. Po zhruba 15 minútach pri nabopnaní toho povrchu stiahnem škrabkou tú farbu, ktorá nám z toho pôjde dole. Myslím si, že pokiaľ to okno je naozaj že už čiastočne zdeformované alebo degradované, tak tú renováciu alebo to vyčistenie tým Abweiser Expressom spravíte dvakrát po sebe. Tak, aby ste dali dole skoro celý typ tej povrchovky, ktorá tam na tom okne bola predtým a potom ho ešte jemne dobrúsite. Toto je taká základná predúprava pri tej renovácii toho okna. Vždy okno renovujeme iba z exteriérovej strany. Renovuje sa rám a renovuje sa exteriérová časť okenného rámu. Alebo okna ako takého. Ako náhle máme okno vybrúsené, nachystané, treba okno dobre vyčistiť, ofúkať, aby sa tam nenachádzal žiadny prach, vyčistiť enfeterom. A prichádza nám na rad renovačný základ. Je to základ, ktorý sa dodáva hlavne v béžovom odtieni, aj keď vieme ho spraviť aj v inom farebnom prevedení. Základná varianta je béžová, kde to okno natriete po celom obvode z exteriérovej strany 1 až 2 krát. Záleží v akom stave flakatosti po tom brúsení máte to okno prichystané.
Pri tom renovirengrunde treba dodržať minimálne 12 až 24 hodín odstup medzi jednotlivým nátierom toho renovirengrundu. A potom zase by som to následne nechal minimálne deň vysušiť alebo odpariť sa toho renovirengrundu. A prichádza na rad nátier top glazúry vo zvolenom farebnom odtieni, ktorý si ten zákazník vyberie, alebo podľa odtienia, podľa ktorého mal vyrobené to nové okno. Túto glazúru použijete tiež v dvoch krokoch, v rozmedzi medzi jedným a druhým nátierom minimálne 12 až 24 hodín pri správnom počasí alebo pri ideálnom počasí, tak aby nebolo veľmi veľké vlhko alebo dážď, ale zároveň aby nebolo to okno, dajme tomu v letných mesiacoch, extrémne prehriaté. To je asi zhruba všetko, čo sa týka z tej takej bežnej renovácie dreveného okna. A vieme, že vlastne glazúra je polokrycia, že pekne ukáže aj tú štruktúru dreva. A čo chceme krycí nátier, keď chceme farbu, tak čo použijeme? Pokiaľ chceme krycí oteň, to už je jedno, či chceme oteň v otení RAL alebo NCS-ky, vtedy použijeme výrobok Pulex Color ako finálny nátier. Namiesto Pulexu top glazúry použijeme vlastne tento Pulex Color v danom farebnom otieni, ktorý si zákazník vyberie. Máme dopyty od zákazníkov, ktorí chcú renovovať aj plastové okná. Tak aký postup a pomôcky potrebujú k tým plastovým oknám? K tomu plastovému oknu nám treba dva výrobky. Jeden z výrobkov je Enfetter. Je to vlastne výrobok, ktorým keď okno vyčistíte, umiete, použijete na odmastenie a vyčistenie toho okna pred povrchovou úpravou. A následne na to plastové okno použijete výrobok Varicolor vo zvolenom farebnom prevedení, či už je to oteň vo vzorkovníku RAL alebo NCS-ky, a to použijete dvakrát nátier Varicolorom. Super, tak naši zákazníci často nevedia, že okrem čistého skla sa treba postarať aj o rám toho okna. Čo majú použiť na ten rám okna, aby vlastne museli predchádzať tejto celej renovácii. A ako náhle si kúpim nové okno, je dobre sa o to okno starať. To znamená, máme tak zaužívané, alebo je u nás zaužívané, že tie okna sa zhruba čistia alebo umývajú dvakrát do roka, zhruba pred sviatkami. Pri tej fázi ošetrovania alebo čistenia okna je dobré pri tom umytí okna alebo po umytí okna zobrať výrobok Windoor Care Set, ktorý vlastne v sebe obsahuje dva výrobky. Jeden je Top Cleaner a druhý výrobok, ktorý obsahuje v sete, je Top Care. Top Cleanerom ešte dočistíte to okno pred nanesením Top Careu. Top Care je vlastne je to typ olejčeku alebo typ povrchu, ktorý na to okno nanesiete a tak povedať doplníte tie stratené mikróny, ktoré tá povrchová úprava toho okna stratila v priebehu toho roka. Tá povrchovka na okne vlastne každý rok vám sprašuje, ráta sa niekde okolo 5 mikronov za rok, a tým pádom, že budete používať tú renovačnú sadu, tak predĺžite životnosť toho okna. Myslím si, že niekoľko možno násobne. Tak a teda na záver, máš aj nejakú praktickú skúsenosť s týmito farbami, alebo teda ako sú tvoji zákazníci spokojní s renováciami okien a možno aj s tou údržbou? Poviem tak, sú zákazníci, ktorí sa starajú pravidelne o okná a používajú tie renovačné sady alebo udržovacie sady, a tí sú naozaj že nesmierne spokojní a vidia naozaj, že im tie okná aj po veľmi dlhých rokoch sa neničia, nedegradujú. A potom sú zákazníci, ktorí sa o to nestarajú, sú nútení spraviť po nejakom čase tú renováciu tých okien a potom sami, tak povediac, prechádzajú tak či tak na údržbu tou udržovacou sadou, lebo vidia, že naozaj tá doba tej životnosti povrchovky na tom okne sa predĺžuje naozaj že vo veľkej miere. Tak ďakujeme ti, že si dneska prišiel tu ku nám, tak snad sa vidíme aj niekedy na budúce. Ďakujem aj ja. A pre vás, diváci, ak by ste potrebovali s niečím poradiť alebo by ste si chceli zakúpiť tieto produkty, tak môžete tak spraviť na e-shope efarby.sk, kde ich všetky nájdete.
A keď potrebujete poradiť, tak nám môžete zavolať na telefónne číslo 041 202 8892 alebo nám napísať na náš mail specialista@frb, kde vám odpovie náš odborník Martin. Tak prajeme vám pekný deň a dúfame, že sa uvidíme pri ďalšom videu. Pekný deň.